V meste kasín a zábavy. Sme laboratórium číslo 2 v USA. Sa vždy nájde dôvod obísť zákon. Pripravil som ho o život. Ale elitní vyšetrovatelia vedia. Platia nás za riešenie skladačiek. Že žiadny zločin nie je dokonalý. Dôkazy nás priviedli k názoru, že to bola vražda. CSI Las Vegas. V pondelok o 22. na Wow.